za účastníka konania sa dostavili pán Štopaník a pán Mika. Ja som poprosil pána Miku, aby splnomocnil pána Štopaníka do zápisnice na dnešné rokovanie. Splnomocnil pána Štopaníka Vincenta. Ďakujem. A ešte by som vás poprosil, keďže žiadosť aj všetko ostatné podklady podpísal pán Dolež, ale my nemáme jeho splnomocnenie tu na... Tak aj Andrej Dolež. Tak, ďakujem. Je to technický a technického rozvoja. Ďakujem. Spravodajcu v tejto veci je pán Alakša. Nech sa páči. Ďakujem. Ja vás tiež vítam na zasadnutí rady. Požiadali ste pridelenie frekvencie 101,9 MHz pre lokalitu Spiska Nová Ves s vyžiadaním výkonom 52 pre programovú službu Rádio Rodina. Frekvenciu ste si individuálne koordinovali, realizáciu by došlo k navýšeniu pokrytia o 1,1% obyvateľstva. A tento restrákov ste predložili všetky požadované náležitosti. Moja otázka znie, či pripravujete ešte aj ďalšie individuálne koordinácie pre ďalšie okolí Slovenského rozhlasu. Ďakujem. Rád od toho ešte mi dovolte povedať ešte na úvod jednu vetu, prečo je tento kmitočet pre nás dôležitý, súvisí s našou programovou stratégiou posilňovať samostatné tri regiony, teda regionu Východ, Stred a Západ. V oblasti, o ktorú nám ide, oblasť Spiskej Novej Vsi, čiastočne Levoču, pokrytie regiony bolo, ale pokrytie Bystrickej regiony. To znamená, že práve posilnením samostatnosti jednotlivých regín, ktoré vnímame už dnes ako tri samotné programové služby, vlastne dôjde k tomu, aby v regíne, ktorá patrí východu, je programovo aj koncepčne z hľadiska servisu, bol signál ako Košickej, teda regíny východ. To je celý zámer programovo zrozumiteľný. K tej otázke strategickej, no my máme pomerne jasnú analýzu deficitu našich programových služieb z pohľadu pokrytia priamo v oblastiach, alebo viažúcich sa k oblastiach, kde je to kľúčové. Týka sa to najviac, nebudem hovoriť poradí dôležitosti, ale poradí toho, kde je to deficit najväčší. Programové služby Patria, programové služby Devín a programové služby Regina. Tieto tri programové služby stále majú deficit. Také najcitelnejšie je to, že v oblasti príjmu signálu v Reginu, najmä v oblasti pokrytia Dunajskej stredie okolia je úplne jasný deficit. Podobne je tomu v oblasti regiony práve vo väzbe na budovanie troch samostatných servisov a niekoľkých inkriminovaných oblastiach, podobne Rádio 9. To znamená, ak budú možnosti koordinácie kmitočtov, budeme aj túto možnosť zvažujeme. Samozrejme sú iné možnosti v rámci našich existujúcich programových služieb to pokrytie zlepšiť. Musíme byť striktní a vecní, ak nám zákon ukladá podporovať istý typ vysielania, napríklad aj vysielanie pre národnostné menšiny, tak musíme to brať na zreteľ.